Uprostred druhej svetovej vojny sa na území Sovietskeho zväzu sformoval Československý armádny zbor, ktorého úlohou bolo pomáhať Červenej armáde obnoviť povojnové Československo. Komunistická strana Československa sledovala svoj cieľ – vytvoriť z budúcej armády poslušný nástroj svojej moci. Rudá armáda a naše československé vojsko v Sovětském svazu stanuli na řemenech Karpat a nebude dlouho trvat, kdy vkročí na posvátnou půdu naší republiky, aby ji očistili, osvobodili od nepřítele a vrátili ji opět tomu, komu patří, to je československému lidu. Do Moskvy prišiel exilový československý prezident Eduard Beneš, aby podpísal so Sovietským zväzom zmluvu o priateľstve, vzájomnej pomoci a povojnovej spolupráci. Ktorý ja рассматриваю как акт величайшего значения в нашей национальной истории и взаимных отношений между Советским Союзом и Чехословакией. Zmluva umožnila obnovenie Československa, no súčasne legalizovala sovietsku prítomnosť v strednej Európe. Občiansky odboj na Slovensku musel nájsť spoločnú reč s komunistickým odbojom, čo sa naplno prejavilo v povstaní, ktoré jednoznačne pre seba uzurpovali komunistické odbojové skupiny. Za povstania 1944 som narukoval do Banskej Bystrice. Nakoľko nemali ani výzbroj, ani výstroj, tak ma pridelili do redakcie Bojovníka. Tam som pracoval ako redaktor a keď som uverejnil interview so zostrelenými americkými letcami, tak ma šéf propagačného vojenského oddelenia Daxner doslova vykopol z redakcie a povedal, že my nemôžeme robiť reklamu americkým kapitalistom, aj keď sú našimi spojencami, ale my musíme písať o zásluhách a víťazstvách Sovietskeho zväzu. Keď som vyletel z redakcie Bojovníka, išiel som potom na predsedníctvo Národnej rady a povedal som, čo sa stalo. Na územiach, ktoré Červená armáda postupne obsadzovala, preberali moc príslušníci domáceho odboja, v ktorých vedúce mocenské postavenie tvorili komunisti. Od prvých chvíľ sa chovali ako najrevolučnejšia sila, zakladali národné výbory, odstraňovali svojich politických odporcov. V Košiciach sa stretla dočasná vláda, umelo vytvorená vládna koalícia Národného frontu. Komunisti obsadili najdôležitejšie a najvplyvnejšie ministerské kreslá. Mali dostatok mocenských prostriedkov prevzať moc v štáte už v roku 1945, ale rozhodli sa pre upevnenie svojich pozícií. Vojna zanechala na Slovensku ťažké následky. Bolo treba obnoviť narušenú dopravnú sieť, vybudovať zničené priemyselné objekty, obytné domy, obnoviť energetické siete, zaistiť zásobovanie obyvateľstva. Po odchode Červenej armády využívajú komunisti svoje mocenské postavenie a vplyv Sovietskeho zväzu. Navonok sú v Československu dve komunistické strany. Komunistická strana Slovenska však prostredníctvom svojho predsedu Viliama Širokého bola podriadená komunistickej strane Československa. Nastal tvrdý predvolebný boj. Občianske strany, 3 v Česku a 3 na Slovensku, na rozdiel od komunistov nepostupovali jednotne a nekoordinovali svoju činnosť.
Voľby sme nakoniec vyhrali so senzačným úspechom, že sme dostali 62% hlasov a komunistov porazili. Myslím, že národ pochopil osudovosť týchto volieb, pochopil a prejavil svoju vôľu žiť kresťansky v demokratickej spoločnosti. Toto bolo posledné SOS slovenského národa. Ďalej tiež si myslím, že my, mladí, ktorí sme reprezentovali demokratickú stranu, sme boli ďalekí podozrenia, že nám ide o nejaké válovy. Exponovať sa v politickom boji proti komunistom znamenalo riziko, ako sa ukázalo, a riziko aj prišlo. Možno povedať, že týmto víťazstvom, podotýkam legálnym, sme popudili proti sebe všetky ostatné strany, čo je smutné, že nie len komunistov, ale aj české občianske strany. Za takejto situácie sme vôbec nemohli začať s prosazovaním nášho programu. Komunisti vynášali čím ďalej tým absurdnejšie obvinenia proti nám, robili nás hlavami protištátnych sprisahaní. Po prehratých voľbách sa komunisti rozhodli za každú cenu rozvrátiť demokratickú stranu. Našli dôkazy o spojení strany s protištátnymi silami. Neváhali využiť všetky prostriedky na kompromitovanie jej predstaviteľov. Demokratická strana bola označená za najreakčnejšiu stranu v Československu. Bola obvinená z neoludáctva, zo separatizmu a ďalšie označenia smerovali k tomu, aby vo verejnosti bola čo najviac kompromitovaná. Keďže nedalo sa priamo eliminovať výsledky volieb, napríklad v Slovenskej národnej rade, pretože tam boli tie zákonné mandáty, snaha bola ovplyvniť výsledky volieb nejakou inou cestou. Dosiahlo sa to, že na jeseň roku 1946 už sa vytváral kompaktný celok z českých politických strán a slovenských komunistov a už v predchádzajúcich mesiacoch sa našla cesta, ako eliminovať tieto výsledky volieb tým, že sa obmedzia právomoci slovenských národných orgánov. To sa v skutočnosti aj stalo v tzv. 3. pražskej dohode z júna 1946, kde sa v podstate slovenské národné orgány dostali pod kontrolu vlády. Ďalšie zostrenie situácie na Slovensku bolo okolo procesu s bývalým prezidentom Slovenskej republiky, doktorom Tisom. Aj samotná poprava doktora Tisu veľmi rozvíjala verejnú mienku na Slovensku. Došlo aj k ďalšiemu zostreniu situácie aj tým, že začali sa objavovať prvé poznatky o činnosti podzemia na Slovensku, vrátane aj emigrantských skupín zo zahraničia ako Ďurčanského a Sidora. Rok 1947 môžeme označiť za prelomový aj v zahraničnej politike. Horúčkovite sa zbrojilo a málo kto veril v mierové spolužitie dvoch protichodných systémov. Na univerzite v americkom Fultone už v roku 1946 konštatoval Winston Churchill spustenie železnej opony. Americký prezident Harry Truman vyhlásil za novú zásadu americkej zahraničnej politiky podporu národov brániacich sa ovládnutiu. Vypracoval sa veľkolepý Marshallov plán hospodárskej pomoci európskym krajinám. Západ si však uvedomil expanzívnu politiku Sovietskeho zväzu neskoro. Československá vláda, ktorá pôvodne svoju účasť na konferencii o Marshallovom pláne schválila, musela svoje rozhodnutie na priamy Stalinov zákrok zmeniť. Ja som bol
v 1947 roku v septembri radcom na predsedníctve Slovenskej národnej rady, ktorej predsedom bol doktor Lettrich. A vtedy, 28. septembra, prišiel do Topolčianok prezident Beneš. Ja som tam prišiel pred jeho príchodom a išiel som na stanicu a chcel som vidieť Beneša, ako vyzerá, lebo pravda, on strávil asi 4-5 rokov v Londýne a v Amerike, tak som ho chcel vidieť teda, ako vyzerá a či je vôbec napríklad v takej významnej dobe, aká bola vtedy, či je schopný odolať komunizmu. Už videl som teda na vlastné oči, teda, ako Beneš vyzeral, lebo keď vychádzal zo svojho špeciálneho voza, tak dvaja policajti ho zniesli, doslovne ho zniesli na rukách z toho voza na perón. Však to je človek úplne malátny a bez nejakej mentálnej síly. Teda to bol prvý dojem. Útoky proti činiteľom demokratickej strany neprestávali. Boli koordinované z pražského centra a mali za cieľ destabilizovať situáciu. Základnou príčinou vypuknutia politickej krízy na Slovensku na jeseň roku 1947 boli kroky komunistov o dosiahnutie politickej moci na Slovensku a o eliminovanie postavenia demokratickej strany slovenskej spoločnosti, ktorá si ju získala svojim volebným programom. Samozrejme, komunisti vo svojej taktike využívali aj štátnu bezpečnosť a takisto materiály, ktoré sa týkali vykonštruovaného tzv. Protištátneho sprisania. Dokonca bolo aj jedno uznesenie predsedníctva Komunistickej strany Slovenska, ktoré hovorilo priamo o tom, že treba zmeniť zloženie zboru povereníkov a národných výborov na Slovensku. Tento tlak na demokratickú stranu bol veľmi koordinovaný, mal frontálny charakter a používali sa aj iné organizácie, vtedy ešte nie Národného frontu, ako boli aj roľnícke komisie, proste jednotný zväz slovenských roľníkov a ďalšie organizácie, odbory a tak ďalej. Snaha bola o to zmeniť predovšetkým zloženie zboru povereníkov. Tam bol predsedom Gustav Husák, ktorý zastupoval komunistickú stranu Slovenska a komunistická strana mala ešte 4 povereníctva. Demokratická strana mala 9. Demokratická strana síce vyšla z tejto politickej krízy oslabená, stratila v zbore povereníkov 3 posty, zároveň aj sa oslabili pozície, ktoré boli vo vláde, ale dá sa povedať, že mocenská štruktúra ako taká sa vo svojich viac menej, by som povedal, tých všeobecných obrysoch nezmenila. Zmenilo sa však postavenie demokratickej strany asi v tom zmysle, že na základe vykonštruovaných obvinení musel odstúpiť podpredseda vlády Ján Ursini, generálni tajomníci demokratickej strany Bugár a Kempný boli daní do vyšetrovacej väzby a ďalšie osoby z vedenia demokratickej strany ako Kosorín, Kružliak a ďalší, Stáško a ďalší boli takisto obvinení s činnosťou emigrantských skupín v zahraničí a neskôr aj obvinení v politických procesoch. V jesennej politickej kríze komunistická strana siahla k mimoparlamentným formám politického boja. Bývalí partizáni boli udržiavaní v zbrani údajne z dôvodu boja proti skupinám ukrajinských banderovcov. Radikálny zväz slovenských partizánov zvolával do Bratislavy a ďalších miest manifestácie.
Pri jednej z nich vnikli demonštranti do budovy Slovenskej národnej rady, aby si vynútili rozhovor s jej predsedom, demokratom Jozefom Letrichom. V bratislavskej Redute sa zišiel zjazd slovenských roľníkov v réžii Komunistickej strany Slovenska. Demokratická strana odpovedala na tieto akcie manifestáciami v Bratislave, vo Zvolene, v Košiciach. Bola však v defenzíve. Zatkli ma pod takou zámienkou, že idem len na výsluh, že si chcú overiť niektoré veci a že aby som si ani nič s sebou nebral, že sa za chvíľu vrátim. Prišli do mojej izby, kde som býval, v dome odborov za Avionom, a nakoľko som v tej izbičke mal len jednu vojenskú posteľ, vešiak, ani skriňu som tam nemal, stoličku a Stránskeho knihu Hovory k domovu a dennú tlač, tak veľmi boli prekvapení, že tento politicky činný človek býva tu skutočne ako študent. No, zobrali ma potom na políciu, tam som sa zaregistroval, ako sa to vtedy robilo a začali ma vyslúchať. Ja som si myslel, že večer alebo na druhý deň, že sa z polície dostanem. Ale trvalo to potom až do roku 1948, do leta, kým ma prepustili až do procesu. 1. októbra o 5. ráno prišla policia. Prišla policia ma zavrieť. Moja žena bola francúzska, a bola vtedy ešte len pár týždňov na Slovensku. Takže bola veľmi prekvapená a povedala, tak páni, však toto sú úplne nacistické spôsoby. Nacisti, keď obsadili Franciu, robili tieto zatvárania. No a prečo vojna skončila? Prečo sa tieto metódy opakujú? Vedúcim riaditeľstva policajného bol plukovník Viktorín. A hlavným vyšetrovateľom bol major Baláš. Ale potom tam boli aj nejakí takí menší činitelia. A jeden z nich sa volal, myslím, Bell. A to bol taký človek, ktorý bil ľudí a som videl napríklad, v mojej cele bol zavretý určitú dobu aj doktor Imrich Kružliak. A toho vybili po nohách tak, že mu tiekla krv z nôh, keď ho doviedli do cely, ano. A to boli také ukrutné vyšetrovanie. Tí ľudia, čo boli bytí, boli hore na 4. poschodí a kričali takým spôsobom, že ich bolo počuť aj do našej cely. Ano, hej. Ja som v tomto zatknutí, nakoľko sa dneska už dozvedám, že to bolo mohutné, masové zatýkanie, v ktorom zatkli vyše 800 ľudí, presvedčil o tom, že na Slovensku bol pripravený a prevedený február 1948, už v jeseň 1947. A scenáristom tohto politického puču, ktorý bol namierený proti demokratickej strane, rozbiť demokratickú stranu, obviniť ju z protištátneho sprisahania a tak ďalej, bol Holdoš a Husák. Už začiatkom februára 1948 boli vzťahy medzi komunistickými a nekomunistickými členmi vlády veľmi napäté a ďalej sa vyostrovali. Keď komunistický minister vnútra Václav Nosek ochorel, aby nemusel realizovať uznesenie vlády, 12 ministrov nekomunistov podalo demisiu. Demisia mala byť signálom konca politiky ústupkov voči komunistom. Celá akcia bola nedostatočne pripravená. Práve sformované ozbrojené robotnícke milície sa dali do pohybu. Z pohraničia do miest sa začali sťahovať elitné pohotovostné pluky Zboru národnej bezpečnosti.
Do Prahy prišiel z Moskvy vyslanec Zorin tlmočiť Gottwaldovi Stalinov pokyn využiť krízu na prevzatie moci. Prišiel aj americký vyslanec Steinhardt, ktorý tlmočil iba morálnu podporu občianskym stranám. Predseda jednotných odborov Antonín Zápotocký zvolal do Prahy zjazd závodných rád. Na pravicové puče, špionáži jiným vlastizrádným rejdům. Nestrpíme rozvratnictví a sabotáž. Ani ve vládě, ani v parlamentě. Na Staromestskom námestí prehovoril Klement Gottwald. By převzala úkol splnit budovatelský program vlády, obzvláště pokud běží o uskutečnění nové ústavy, zákona o národním pojištění, o nové pozemkové reformě, o daňových úlevách zemědělcům a živnostníkům a aby provedla svobodné a demokratické volby zákonem stanovené lhůtě. Na Václavskom námestí sa konala manifestácia roľníkov. V hlavnom prejave vystúpil komunista minister poľnohospodárstva Julius Ďuriš. ...25. februára 1948 o 4:30 popoludní prezident Beneš prijal demisiu ministrov a schválil Gottwaldom predložený zoznam novej vlády. Nekomunistických ministrov vystriedali ľudia z ich vlastných strán, ochotní spolupracovať s komunistami. Mohu vám sdělit, že pan prezident všechny mé návrhy přesně tak, jak byly podány, přijal. V Bratislave na komunistickej manifestácii prehovoril Viliam Široký. Začali sa vytvárať akčné výbory Národného frontu, zostavené z komunistov. Ich úlohou bolo prevzatie moci v závodoch, úradoch, v mestách a na dedinách. Hlavnými organizátormi boli Gustav Husák, Viliam Široký, Viliam Šalgovič, veliteľ ľudových milícií. Tie obsadili budovu sekretariátu Demokratickej strany, ústredné úrady, budovu rozhlasu. Sadzači odmietli vysádzať orgán Demokratickej strany Čas a Košický demokrat. Začala očistná akcia. Ústredný akčný výbor Demokratickej strany vylúčil všetkých najvýznamnejších funkcionárov strany. Okamžite bolo vylúčených zo štátnych služieb niekoľko tisíc úradníkov, príslušníkov armády, vysokoškolákov, profesorov, učiteľov, sudcov. Vyše 23 000 občanov Československého štátu odišlo do exílu. Ďalší boli postavení pred súd. Otto Obuch, Ján Ursíny, generálni tajomníci Demokratickej strany Miloš Bugár, Ján Kempný a mnohí ďalší. Bola prijatá nová ústava 9. mája, konali sa parlamentné voľby. Začalo sa obdobie 40-ročnej komunistickej vlády, obdobie skúšok, ktoré lámalo a upevňovalo charaktery, marilo a vytváralo nové nádeje. Obdobie strachu, nedôvery a pomsty, ktoré často a nemilosrdne zúčtovalo aj s tými, ktorí ho privolali.